Medzinárodný tým astronómov zhotovil unikátne pozorovania, vlastne prvé pozorovania interakcie hviezdnej obálky s okolím supermasívnej čiernej diery v centre našej galaxie. Tento tým bol vedený jemenským astronómom Florianom Majskom z Kolínskej univerzity a súčasťou tohto týmu sme boli aj my, pracovníci z Astronomického ústavu Akadémie vied v Prahe, teda ja a profesor Vladimír Karas. A teraz vám priblížime význam týchto pozorovaní z hľadiska poznávania centra našej galaxie. Centrum každej galaxie, aj tej našej, je akosi záhadnou oblasťou, kde sa odohráva veľa energetických procesov. Dochádza tam k interakcii hviezd s medzihviezdným plynom. A centrum našej galaxie, ktoré je vzdialené od nás 26 000 svetelných rokov, čiže signál z centra k nám prichádza až 26 000 rokov, sa nedá pozorovať voľným okom, teda vo viditeľnej oblasti, ani napríklad Ondřejovským ďalekohľadom sa centrum našej galaxie nedá pozorovať. Ale musíme ísť buď ku kratším vlnovým dĺžkam, čiže do rentgenovej oblasti, alebo k dlhým vlnovým dĺžkam, do rádiovej oblasti. Len tak je možné vlastne preniknúť tými hustými oblastiami plynu a prachu, ktoré sa nachádzajú medzi nami a centrom galaxie. A práve na tomto snímku je kombinácia rentgenového žiarenia, ktoré bolo zachytené rentgenovou družicou Chandra. To sú vlastne modré a zelené oblasti. A je tam takisto, je to skombinované s rádiovým žiarením alebo rádiovými vlnami. To sú červené oblasti. A práve to rentgenové žiarenie zachytáva energetické procesy, ako napríklad akréciu, zachytávanie hmoty čiernymi dierami, neutronovými hviezdami. A rádiové vlny zachytávajú pohyb ionizovaného plynu v okolí magnetického pola. To magnetické pole je to jasne vidieť vlastne formou týchto filamentov, ktoré sú tu vlastne viditeľné tri, ale je ich tam vlastne viacero, tu vidíme. A galaktické centrum, teda naša supermasívna čierna diera, je vlastne tá najžiarivejšia oblasť vlastne v tejto časti snímku. Čiže tento snímok vznikol kombináciou teda snímku Chandry a následne rádiových vln, ktoré boli zachytené rádioteleskopmi Merkab v Juhoafrickej republike. Následne, aby sme vlastne prenikli do toho samotného centra, teda do okolia supermasívnej čiernej diery a zachytili pohyb plynu a hviezd v okolí tejto supermasívnej čiernej diery, je nutné použiť najväčšie teleskopy, ktoré na Zemi máme. To sú 8-metrové ďalekohľady. A ešte je nutné, teda, ako sme si už spomínali, preniknúť do tých dlhších vlnových dĺžok, čiže používať žiarenie na väčších vlnových dĺžkach, ako je viditeľné svetlo. V tomto prípade najlepšou kombináciou je infračervené žiarenie, čiže žiarenie s vlnovou dĺžkou niekoľkých mikronov. A tak je možné vlastne zaznamenať prach, ktorý je tu znázornený vlastne tými červenými, tým červeným žiarením na tomto vlastne snímku s falošnými farbami. A potom sú tu vidieť vlastne tie biele a modré, to sú hviezdy. A v tejto časti sa nachádzajú vlastne hviezdy, ktoré obiehajú rýchlosťou niekoľko tisíc kilometrov za sekundu to samotné centrum galaxie, kde sa nachádza aj kompaktný rádiový zdroj Sagittarius A s hviezdičkou. A tento kompaktný rádiový zdroj je práve najlepším kandidátom na supermasívnu čiernu dieru v centre našej galaxie. A hviezdy, ako napríklad táto najznámejšia hviezda S2, obiehajú okolo Sagittaria A s hviezdičkou s periódou niekoľko desiatok, konkrétne v tomto prípade je to 16 rokov v prípade tej hviezdy S2. A za posledných 30 rokov došlo k zaznamenaniu pohybu veľkého množstva, asi 30 a postupne je to aj viac hviezd, ktoré obiehajú okolo supermasívnej čiernej diery po elektrických dráhach s väčšou alebo menšou excentricitou. Tu je vlastne tá najznámejšia hviezda S2, pri ktorej sa najlepšie zatiaľ podarilo testovať teóriu gravitácie, zaznamenať vlastne efekty
všeobecnej teórie relativity, ktorú vlastne v roku 1915 publikoval Albert Einstein. A vlastne za tieto výsledky monitorovania hviezd za posledných 30 rokov získali Andrea Ghez a Reinhard Gerenzel aj Nobelovú cenu za fyziku minulý rok, v roku 2020. A vlastne tým dokázali, tým, že tie hviezdy obiehajú okolo centra galaxie po takýchto pekných uzavretých eliptických dráhach, dokázali prítomnosť supermasívnej kompaktnej hmoty v centre galaxie. S najväčšou pravdepodobnosťou sa jedná teda o čiernu dieru, keďže ostatné teórie sú v tomto zmysle trochu exotické a vlastne tá čierna diera je v tomto zmysle najelegantnejšia, najelegantnejšie vysvetlenie. Ako som už spomínal, na pozorovanie toho pohybu hviezd, ktoré musí byť veľmi presné, sa musia využiť tie najväčšie, najcitlivejšie teleskopy, ktoré máme na Zemi. V tomto prípade sú to teleskopy Európskeho južného observatória na hore Paranal v Chile. A sú to vlastne 4 8-metrové ďalekohľady, potom sú tam ešte 4 menšie doplnkové ďalekohľady. A tieto teleskopy 8-metrové, teda je možné s nimi pozorovať aj v infračervenej oblasti spektra a zaznamenať tým teda ten detailný pohyb hviezd v okolí supermasívnej čiernej diery. Je ešte nutné spraviť ďalšie korekcie, aby ten pohyb bol presne zaznamenaný, konkrétne využiť tzv. Adaptívnu optiku, ktorá pomocou deformovateľných zrkadiel korikuje atmosférickú turbulenciu a tie turbulencie v atmosfére deformujú vlnovku. Čiže následne v reálnom čase je možné pomocou počítača a deformácie toho zrkadla skorigovať vlastne tieto deformácie vlnopôr, ktoré prichádzajú k nám aj z galaktického centra a z iných oblastí a vylepšiť a výrazne vyostriť ten obraz. Čiže tým je možné vlastne rok po roku sledovať pohyb týchto objektov a vlastne v prípade tej hviezdy S2, ktorá obehne okolo galaktického centra raz za 16 rokov, tak v kvietnu roku 2018 bolo možné sledovať ten pohyb pericentrom, teda tým najmenšou vzdialenosťou od čiernej diery. V podstate deň po dni to bolo v podstate možné s využitím adaptívnej optiky sledovať. A čo sa týka nášho výsledku, tak okrem hviezd, ktoré teda obiehajú okolo Sagittaria A z hviezdičku okolo supermasívnej čiernej diery, bola k nám príroda v podstate milosrdná v tom zmysle, že sú tam aj objekty, ktoré je možné rozlíšiť, konkrétne tieto dva objekty X7 a X3. A tieto objekty javia známky, že sú predĺžené akosi, teda smerom od Sagittaria A s hviezdičkou, a majú tvár akejsi oblúkovej rázovej vlny. Čiže táto rázová vlna vzniká tým, že tieto hviezdy sa pohybujú nad zvukovou rýchlosťou voči tomu prostrediu v galaktickom centre. A zaujímavé na nich je, v prípade tohto napríklad zdroja X7, ktorý je najbližší zdroj s touto rázovou vlnou ku galaktickému centru, tak orientácia tejto rázovej vlny je iná, alebo je tam odchýlka v porovnaní s pohybom tej hviezdy. Čiže tá rázová vlna je orientovaná v smere relatívneho pohybu tej hviezdy voči prostrediu a z orientácie tej rázovej vlny je možné usúdiť, že tam dochádza k interakcii tej hviezdy alebo hviezdného vetra tohto objektu s výtokom smerom od galaktického centra. Môže to byť jet, čiže nejaký výtrysk hmoty, alebo prípadne nejaký kolektívny výtok od populácie týchto hviezd. Čiže jednoducho pomocou týchto zdrojov, týchto tzv. Magnetické bolšoky alebo oblúkových rázových vln, je možné študovať interakciu hviezd s prostredím a vlastne študovať tým aj to prostredie samotné, ten prípadný výtok hmoty smerom z centra našej galaxie. Dá sa to pripodobniť aj tomu, čo poznáme z bežného života, čo poznal už vlastne česko-rakúsky fyzik a filozof Ernst Mach.
vlastně zaznamenal pomocou fotografie takúto rázovú vlnu pri pohybe strely prostredím, teda nadzvukovou rýchlosťou. Vlastne tu vidíme tiež takú oblúkovú rázovú vlnu. To bola fotografia z roku 1887. A je to vlastne znázornené aj na tejto plakete vlastne Ernsta Macha na budove bývalého fyzikálneho ústavu Karlovej univerzity, kde bol vlastne Ernst Mach prednostom v druhej polovici 19. storočia. A takisto to poznáme napríklad aj z rybníka pri pohybe kachny, ktorá sa pohybuje vlastne rýchlejšie ako to vlnenie, tie vonky na hladine vody, čiže tiež je tam možné pozorovať vznik takéto rázovej vlny. Čiže to, čo pozorujeme v galaktickom centre, sa dá pripodobniť aj bežným javom okolo nás. To, čo bolo unikátne vlastne v tých výsledkoch, je, že tento stroj X7 sa podarilo študovať od roku 2002 do roku 2018 a zaznamenal sa pohyb tohto objektu smerom nahor v týchto jednotlivých snímkach, čiže smerom na sever. A okrem pohybu toho objektu sa zaznamenalo, že tá obálka, ktorá je teda orientovaná smerom ku supermasívnej čiernej diere, to je vlastne tento zelený krížik, tak sa postupne má tendenciu predĺžovať. Čiže tu je tá veľkosť obálky približne asi 1000 astronomických jednotiek v prepočte a následne do roku 2018 dochádza predĺženiu 3 až 4 krát na asi 4000 astronomických jednotiek. Čiže dochádza postupne k predĺžovaniu tej obálky pri pohybe toho zdroja, pričom ten zdroj je stále orientovaný smerom teda tej supermasívnej čiernej diere. Vzdialenosť toho zdroja je približne asi 40 svetelných dní, čiže je to v podstate malá vzdialenosť a ten zdroj sa takisto pohybuje, ten zdroj X7 sa pohybuje po eliptickej dráhe okolo supermasívnej čiernej diere. Takže tu je to znázornené vlastne na takom videu, čiže to sú vlastne pospájené jednotlivé snímky od roku 2002 až do roku 2018, čiže tam je vidieť vlastne na tom pri pohybe toho zdroja okolo galaktického centra dochádza postupne akoby k naťahovaniu tej obálky. Čiže tieto výsledky sú publikované vlastne, nedávno boli publikované v medzinárodnom časopise Astrophysical Journal, čiže v spolupráci s kolegami z Nemecka. Teda sme tam boli súčasťou týmu ja a profesor Karas a takisto ďalší vedci z Francúzska a iných krajín. Okrem toho, že vlastne ten zdroj tam dochádza k predĺžovaniu tej obálky, tak sa tam javí známky, keď sa pozoruje ten zdroj v čiare bracket gamma, to je vlastne žiarenie vodíka, ktoré vzniká, atómu vodíka, ktoré vzniká pri prechode elektrónov z hladiny 7 na hladinu 4, to je emisná žiara v infračervenej oblasti spektra, tak ten objekt javí známky aj akéhosi narušenia tej hviezdnej obály. Čiže dochádza tam pravdepodobne k slapovej interakcii, čiže gravitácia čiernej diery spôsobuje predĺžovanie tej obálky postupné v priebehu toho pozorovania, ale následne tam dochádza aj k oddelovaniu jednej časti obálky od tej hviezdy, čiže tá obálka sa ako keby rozpadá. A je to narušené, je to znázornené vlastne aj na, keď si znázorníme pohyb tej hviezdy na oblohe, čiže tu je deklinácia a ekvascenzia, čiže tá hviezda sa pohybuje smerom na sever a časť obálky teda sa pohybuje stále s tou hviezdou, ale druhá časť, ktorú my to nazývame ako tá hlava alebo predná časť obálky, sa postupne oddeluje od tej hviezdy. Čiže je možné, že dochádza k rozpadávaniu postupne tej obálky vplyvom slabového pôsobenia čiernej diery a teda táto časť obálky sa postupne k tej čiernej diere priblíži a môže dojsť k zvýšeniu aktivity čiernej diery pri tom, ako sa tá hmota pohodí. Čiže to bude vlastne predmetom ďalšieho výskumu, pozorovania, takže môžete sledovať potom, ako sa to bude ďalej s týmto
týmto zdrojom vyvíjať a možno, že nás budú čakať aj nejaké prekvapenia v podobe zvýšenej aktivity čiernej diery v budúcnosti. Takže ďakujem ešte raz za pozornosť. Astronomická pozorování vyžadují mimořádně dobré pozorovací podmínky a mimořádně citlivé přístroje. My naštěstí máme přístup k takovým přístrojům, i když v současné době není ten přístup tak úplně snadný, protože není možné k ním cestovat. Nicméně lze si vyžádat vzdálená pozorování s pomocí techniků, kteří na těch observatořích žijí. Já mám teď konkrétně na mysli dalekohledy v Chile na observatoři Paranal, kde pozorování popisovaná panem kolegou byla vykonána. Nicméně mohu ukázat zde snímek přístroje z předloňska, kdy ještě jsme se tam mohli vypravit. Tady vidíte dalekohled VLT, Very Large Telescope. V levé části té fotografie je zrcadlo o průměru 8 metrů, takže je to v skutku gigant. Tady, pokud ukážu další snímek, tak na něm je ten dalekohled vyfotografován z jiného úhlu. Tady v té části zadní v ohnisku je umístěn detektor, přístroj, který získává spektrum. Ta data potom počítače zpracovávají, ukládají je do databází a po nahromadění dostatečného počtu údajů, informací, dat je můžeme analyzovat a získat právě ty výsledky, které popisujeme v našem článku. Je to opravdu mimořádný přístroj, nejenom proto, že je takový velký a schromáždí tedy velké množství záření, velké množství fotonů od hvězd, ale také proto, že dokáže eliminovat vliv atmosféry. Já tady mám takovýhle zajímavý záběr obrazovky toho přístroje z control roomu, z toho řídícího střediska v kopuli, kde je vidět snímek jedné hvězdy v velkém detailu. Vidíte, že je hodně zvětšený a to, jakým způsobem se proměňuje, je způsobeno chvěním atmosféry. A ten přístroj je tak dokonalý, že dokáže to chvění atmosféry eliminovat velice rychlou modifikací tvaru toho zrcadla pomocí velkého množství aktuátorů, přístrojů, které na jednotlivých bodech toho zrcadla nepatrně mění jeho zakřivení. To není vidět nějak okem, to jsou miliontiny milimetrů, o které se to zrcadlo upravuje. Nicméně vlastně potom dokážeme pozorovat, jako kdyby ta atmosféra tam v podstatě nebyla. Na limitu skutečných technických schopností toho přístroje. Takže takhle ta pozorování děláme a můžeme je naštěstí konat i v současné době, aniž bychom k těm vzdáleným přístrojům nutně museli cestovat.